Ježiš videl pri bráne mesta sedieť mýtnika Léviho. Jeho prácou bolo vyberať poplatky od ľudí, ktorí vstupovali do mesta. Židia v tom čase mýtnikov nemali radi, pretože popri vyberaní mýta často okrádali ľudí a tým sa nespravodlivo obohacovali. Lévi bol veľmi bohatý, takže ho považovali za veľkého zlodeja a hriešnika. Ježiš mu povedal: "Poď za mnou." On vstal, opustil všetko a išiel za ním. Lévi mu urobil vo svojom dome veľkú hostinu. Bolo tam veľa mýtnikov a iných, ktorí s nimi stolovali. Farizei a ich zákonníci šomrali a hovorili Ježišovým učeníkom: "Prečo jete a pijete s mýtnikmi a hriešnikmi?" Odpovedal im Ježiš: "Lekára nepotrebujú zdraví, ale chorí. Neprišiel som volať spravodlivých, ale hriešnikov, aby sa polepšili." Zväčša máme okolo seba vytvorenú skupinu kamarátov, s ktorými máme spoločné záujmy a je pre nás ťažké do tejto skupiny vpustiť niekoho iného. Najmä, ak už na prvý pohľad nie je podobný nám. Aj farizei a zákonníci mali svoju skupinu, do ktorej len tak niekoho nepustili. Pán Ježiš sa naopak často zhováral s hriešnikmi a cudzincami, s tými, s ktorými sa iní rozprávať vôbec nechceli. Vedel, že nech sú akýkoľvek, vždy môžu svetu priniesť niečo dobré. Tak ako mýtnik Lévi, ten napokon zanechal svoje povolanie a stal sa jedným z Ježišových učeníkov. Poznáme ho tiež pod menom Matúš a napísal jedno zo 4 evanielií, ktoré opisujú Ježišov život. Pán Ježiš ako dobrý lekár vyliečil Léviho srdce. Ak príjmeme medzi seba niekoho nového, možno do nášho spoločne stráveného času prinesie niečo zaujímavé. Alebo aj my jemu. Je normálne mať skupinu svojich dobrých kamarátov, ale je fajn spoznávať aj ďalších ľudí, ich záujmy a zvyky. Tak čo? Dáte aj vy šancu tým, ktorí sú v niečom iní ako naši kamaráti?